Ahojte, volám sa Lenka a dnes si spolu dokončíme paradajku akvarelovú alebo akvarelovú so suchým pastelom. Táto posledná časť je najkratšia, má to nejakých 20 minút a ukážeme si, ako ja finalizujem maľbu suchým pastelom. Tu už vidíte, že si vyberám zo svojej zbierky farby, ktoré budem používať. Používam suchý pastel tejto značky Derwent Pastel, je to anglický pastel, suchý pastel v ceruske a kľúčové, ak ma sledujete, je pre mňa to, aby tie pastelky, cerusky, všetko, s čím pracujem, boli ostré, nie je tupe, nemusí to byť úplne vlasová špička, ale musí tam byť niečo, čím sa dá naozaj robiť nejaký detail, tenké linky, takže najprv príprava, ostruhať všetky pastelky. Ak nemáte suchý pastel v ceruske, vôbec sa tým netrápte, dajú sa použiť aj pastely klasické kriedové, ktoré sú v takých, doslova ako krieda školská, v takých hranolčekoch, alebo pastely, ktoré sú normálne umelecké, kúpite to v každom papierníctve, v každom nejakom umeleckom obchode. Štandardný suchý pastel, to sú valčeky, dokonca sú obalené papierom, že si nie úplne nutne zašpiníte hneď všetko, ako s tým začnete robiť. Samozrejme je to suchý pastel, to znamená, je to prachové, kriedové médium, ten pigment je tam suchý a treba počítať s tým, že keď to budete strúhať, bude z toho bordel, keď s tým budete maľovať, bude z toho bordel. To znamená, ak ste zvyknutí pracovať pri sklone, to znamená, že máte svoju pracovnú dosku naklonenú smerom k sebe. Pozor, aby sa vám prach, ktorý bude padať, alebo ktorý sa bude vytvárať pri tom maľovaní, aby vám nepadal na nohy, na oblečenie, na prípadne veci, ktoré nechcete mať zašpinené. No a takisto pozor na ruky, aby tá práca nezostala ako nejaká máchanica, šúchanica, to znamená, strážte si ruky, kde ich dávate, aby ste neťahali cez ten pomaľovaný objekt, aby ste nerozšúchali celý ten pastel všade, kade, tade, aby to zostalo čo možno najviac biele v okolí. Samozrejme dá sa to vygumovať, dá sa to dať preč, ale ak urobíte niekde nejakú hrubú šmuhu, tak potom to môže narobiť paseku. Takže ja už som tu začala, maľujem klasicky. Týmto pastelom maľujem presne ako farbičkou, to znamená jemné ťahy, pritlačím tam, kde potrebujem tmavší odtieň a vidíte, že vôbec to takto na diaľku nevyzerá, že tam teraz vstúpilo nejaké iné médium, že zrazu sme vymenili vodové farby za suchý pastel. Takže ja si takto nakombinujem, namiešam farby, aké potrebujem, tiež ich nemám 9000, mám ich iba 72, ale vždy potrebujem namiešať nejakú inú, takže presne ako s farbami dá sa to prekrývať, dá sa to vrstviť, takže jemné vrstvy, aj keď pastel je vysoko krycie médium, to znamená nie je transparentné, ak spravíte čiaru a neodflaknete to, tak cez ňu papier vidno nebude. To znamená veľmi jemne, úplne jemne vidíte, že sa ledva dotýkam tej papierovej plochy. Takže tuto dávam tiene na tie úplne hraničné konce tých mesiačikov, na tie najvypuklejšie časti. Robím tam ten kontrast tieňový, teda už na tú časť paradajky, ktorá je od svetelného zdroja najďalej, to znamená to, čo už zachádza akoby dole dovnútra smerom k podlahe, alebo teda k podstave, na ktorej paradajka stojí. Takže ja to rozmazávam prstom, môžete používať nejaké grafické pomôcky, sú také papierové cerusky, je to zlisovaný, zrolovaný papier, ktorým viete, má špičku, takže ním viete rozmazať aj veľmi tenučkú čiaru a nezašpiniť alebo nerozniesť ten suchý pastel aj do okolia, ak ho tam nechcete. Alebo môžete použiť vatovú tyčinku, môžete použiť servitku, môžete použiť prst, môžete použiť vatový tampón, môžete použiť napríklad kuchynskú utierku, toaletný papier, hocičo. To znamená kuchynskú utierku, ak si odtrhnete kúsok 10 na 10 cm
Zrolujete si to do takého ceruskového tvaru cigaretového, naozaj taký tenký hutný šúček, ktorý na konci prstami stlačíte, ako by ste vyformovali špičku, tak týmto kľudne môžete rozmazávať a bude to pomaly profi. Takže ja pridávam hnedú, čiernu, naozaj tá paradajka má veľmi, veľmi veľa odtieňov. V tej tmavej časti nie je to iba čierna, nie je to iba červená, zasa je to prírodný výtvor, takže treba vyskúšať, treba to tam natónovať, niekde svetlejšie, niekde tmavšie, opakovať to môžete do nekonečna. Ak by ste pritlačili, jednak samozrejme hrozí, že si zlomíte tú špičku, ale ak budete tlačiť veľmi, môžete narobiť ryhy, prípadne už sa môže začať sypať to médium z toho podkladu, to znamená, nebude to na tom papieri držať, takže naozaj môže byť aj milión vrstiev, ale musia byť jemnučké, to znamená naozaj veľmi jemne s tou pastelovou ceruskou prechádzame po tom objekte. Strúhať takéto pastelky, alebo teda suchý pastel v ceruske, v pastelke viete na štandardnom obyčajnom strúhatku, prípadne nožom. Mne sa osvedčil nôž. Ak je ostrý, tak si to naostrím nožom. Ak taký nôž pri sebe nemám, tak si to naostrím klasickým papierovým strúhadlom. Je dôležité, aby malo trošku širší ten vchod, ten vstup pre tú ceruzu. Ak sú to úplne tie tenučké, napríklad mapetkové alebo milanové strúhatka, tie sú niektoré veľmi tenké, tam vám to vojsť nemusí, ale ak nemáte takýto suchý pastel v ceruske, tak to vlastne nie je vôbec váš problém. Máte klasický šúček, odbalíte si ho z papiera a ak chcete si vytvoriť špičku a nie je vám ľúto, že miniete trochu toho pastelu, tak si môžete v ten šúčekový alebo valčekový suchý pastel, štandardný, ktorý dostanete v obchode tiež v širokých paletách, aj naozaj vo veľkých sadách, je to aj cenovo dostupné, tak takýto pastel môžete zobrať, odbaliť z papiera do polovice, polovicu bližšie k ruke tu si necháte na to, aby ste mali za čo uchopiť, alebo teda odbalte len 1/3 a zastrúhajte si ten šúček na brúsnom papieri, to znamená vezmete si brúsny papier alebo teda šmirgel papier a budete vytvarujete si hrot vlastne brúsením po tom brúsnom papieri a spravíte si takúto fiktívnu cerusku a nemusíte sa obťažovať zháňaním týchto nákladných suchých pastelov v ceruske a účel to splní úplne rovnako. Takže vidíte, že ja som aj pri tej maľbe akvarelom nie je úplne nevyhnutné, aby ste úplne do 100% detailov šli, pretože ja dobre viem, že to na záver budem ešte doľaďovať tým pastelom a všetky detaily, nedokonalosti, nerozmazané hranice, prípadne nejaké ťažšie prechody sa dajú nakoniec upraviť pastelom. A treba na to myslieť. Ak chcete ešte dorábať nejakou inou technikou, je tam samozrejme priestor vždy, len treba na to myslieť, ak to tak chcem robiť, nemusím sa naozaj tlačiť do nejakých hyperrealistických detailov už s tým úvodným médiom, ale viem, že pôjdem ešte do niečoho iného, teda napríklad do suchého pastelu a týmto už naozaj dotiahnem do dokonalosti. Takže ja tam mám servítku na to, jednak aby som si vedela otrieť nejaký prach, alebo po strúhaní niekedy na tých špičkách ešte ostáva ten prach, ktorý nechcem, aby mi pri maľovaní už po papieri popadal niekde. Ja si sem tam tak kopnem do toho celého a vidíte, že sa to tak zatrasie. Takže verím, že vás to neruší natoľko, aby sa to nedalo pozerať. Vidíte, že ja robím aj tým suchým pastelom, ktorý nemusí schnúť, ale robím naozaj veľmi jemné vrstvy a radšej viac, častejšie, ale jemných vrstiev, aby sa nič nepokazilo, než jedna výrazná, definitívna, ktorú už nebude možné potom zmeniť.
2 alebo 3 tieto škárky alebo teda medzery, miesta, kde sa spájajú tie jednotlivé mesiačiky, boli také veľmi, veľmi tmavé. To vidíte na tom obrázku. A ja sa stále nesnažím úplne o 100% napodobenie. Ak ste pozerali moje predošlé videá, tak viete, že je to naozaj ten referenčný obrázok je niečo ako také vodítko, ako taká mapa, aby sme sa vedeli zorientovať, aké veľké, odkiaľ prichádza svetlo, kde je ten zdroj svetla, aby sme tam nenarobili tiene halabala, aby to dávalo zmysel, bolo to logické a tým pádom sa to čo najviac podobalo, ale nejde nám o 100% zachytenie úplne toho totožného objektu, takže aj s týmto smelo nejako tak pocitovo. Takže prechádzam dookola a vidíte aj na tých pasteloch, že niektoré mám ostrúhané pekne technicky strúhadlom a niektoré mám ostrúhané nožom. Ak by ste chceli strúhať na elektrickom strúhadle, je to podľa mňa také celkom riskantné, lebo to strúhadlo zoberie zbytočne veľmi veľa z toho pastelu a keďže nestojí to len toľko ako obyčajná farbička, bola by veľká škoda zbytočne to nechať vymlátiť v tom strúhadku elektrickom bez toho, aby sme to mali nepretržite pod kontrolou, že kedy je už tá špička v poriadku. No niekedy sa aj lámu, rovnako ako bežné farbičky, ak nimi deti bubnujú, ako napríklad tie moje, tak sa môže stať, že je niektorá polámaná, ten pastel vo vnútri je zlomený a teda už darmo budete strúhať. Vtedy je dobre ostrúhať si to nožom, to znamená, že odkryť iba jednu časť tej pastelky, ostatnú nechať v tom drevenom púzdre a malovať tým tak, že viete o tom, že tá tuha vypadne, ak budete chcieť, aby vypadla. Ale samozrejme dá sa to použiť, není všem dňom konec, aj keď je to nalámané, takže dá sa aj s tým potom pracovať. Ak by ste pracovali ale s pastelom tým valčekovým, tak tam pozor ozaj na tie prachové, na ten odpad, ktorý z toho vzniká. Toho je naozaj veľmi veľa, najmä ak to budete brúsiť na tom brúsnom papieri, ak budete si chcieť zastruhať tú špičku, tak to pozor, to robte niekde na balkóne alebo niekde na záhrade, kde ak to rozfúka, tak majte prekryté dýchacie cesty, lebo to budete mať všade. A najmä buďte ostražití, lebo vám to ozaj môže zašpiniť všetky veci v rádiuse 3 metrov. Tu už pridávam bielu na tie najbelšie miesta, na tie lesklé časti. A ako vidíte, rozmazávam suchý pastel aj štetcom. To znamená, že štetec samozrejme suchý štetec, nie mokrý, osuším si ho, očistím si ho, skontrolujem, či je naozaj suchý a jemne ten suchý pastel rozmažem. Nemusím ho rozmazať celý, samozrejme suchý pastel sa nemusí rozmazávať, to nie je nevyhnutné. Ja to robím pretože nejde mi o úplne tú prašnú textúru, ktorú to tam prinesie, ide mi naozaj o výsledný efekt, aby bolo biele, čo má byť biele, aby to vyzeralo tak, ako má. A niekde ho priznám, nechám tam celý ten pastel tak, ako je, že zblízka, keď sa pozriete, tak vidíte, že je to suchý pastel a niekde to rozmažem tak, že nemáte šancu vedieť, že čo to je, čo to bolo, keď sa to rozmaže po tom akvarelovom podklade. Takže tuto pridávam tie biele otiene, biele lesky, všade tam, kde sa mi zdá, že majú byť. Štečekom to roztiahnem. Myslíte na to, že pri suchom pasteli, ktorý je jeden z naozaj najšpinavších médií, treba dbať na to a nezabúdať, že
okrem rúk, ktoré môžete mať od toho špinavé a po chvíľke ich budete mať špinavé, či chcete alebo nechcete, tak špinavé môže byť všetko. Rozmazávacia pomôcka, to znamená, keď budete rozmazávať tým papierom alebo servítkou, vatovou tyčinkou, pozor na to, kam si ju dávate, keď ju nepoužívate. Neukladať na to plátno, na ten papier, pretože vám to narobí pečiatky. Pozor na tú pomocnú servítku, ak nejakú budete používať. Aj tá môže byť zaprášená, špinavá. Najmä pozor na zápestia, na časti dlaní, aby ste nešúchali po tom papieri. To znamená, papiera sa dotýkame naozaj iba suchým pastelom, prípadne nejakou opornou rukou, ako ja vidíte jednou. Druhá sa snaží byť pri pastelovačke mimo, alebo teda niekde na kraji, aby vznikli čo najmenšie škody na majetkoch. Takže ešte nejaké výrazné biele tiene. Vidíte, niekde ten suchý pastel nechám taký prašný, taký nános a niekde ho rozmažem úplne, že v strede cez tú najbelšiu časť. Samozrejme, keď prejdete štecom po tom suchom pasteli, tak tú jeho intenzitu znížite, lebo logicky tú vrstvu roznesiete na väčšiu plochu. To sa stane, keď prejdete po tom suchom pasteli, či už servitkou, štecom alebo hocičím, tak ten prášok pigmentový roznesiete z tej malej plôžky, kde bol veľmi, veľmi síto biely, roznesiete ten istý objem toho prachu na väčšiu plochu a teda stratí na intenzite, lebo stále ten istý objem toho pigmentu sa zrazu rozložilo na oveľa väčšie miesto. Takže tu sa ešte hrám s tou puklinou, s tými nejakými suchými miestami. Na fotkách vidíte, že suchý pastel používam naozaj často a nielen pri tejto zeleninovej sérii, ktorú robím kvôli detskej knižke, ale suchý pastel používam naozaj veľmi rada a najmä pri takých tmavých výrazných farbách. Akvarel je transparentné médium a preto sa možno aj očakáva, alebo taká tá primárna práca s akvarelom je rovnako transparentná, nie je nutne tmavá, výrazná, síta. To sú iné médiá také síte. Ale ak chcete takto maľovať a chcete dosiahnuť takúto červenú, tak sa poprvé šialene uvrstujete, lebo tých vrstiev akvarelových sú tam desiatky, možno stovky. A nie vždy ten pigment už pri toľkých vrstvách viete mať na 100% pod kontrolou, takže niekde vzniknú miesta, ktoré možno by ste chceli, aby vyzerali inak, jemnejšie prechody, alebo niekde vznikne nejaký fliačok, ktorý ste si nevšimli, že je tam taká zrazu hnedá plôžka, ktorá skrátka vznikla vrstvením, miešaním farieb, tak to viem ja potom odstrániť alebo zakryť pastelom. Prípadne si viem zjednodušiť tú prácu, pretože takéto už ťuťunkanie, kreslenkanie s týmto pastelom je pre mňa taká príjemná zmena. Ten výsledok je okamžitý, oproti akvarelu ten musí zaschnúť a stráti na tej saturácii. Tento pastel nijak nezaschýna, nič sa s ním nedeje, je v podstate instantný ten výsledok. Takže to je veľmi uspokojivé aj pre takých menej trpezlivých. Takže ak nemáte nervy na akvarel, tak potom možno pastel bude to vaše. Ešte nejaké výrazné čierne tiene na kraje.
Tak a ešte nejaké finálne ťahy suchým pastelom. Ako vidíte na fotkách, už sa naozaj veľmi paradajka podobá tomu, čo z toho nakoniec zišlo. Určite mi dajte vedieť do komentárov, či ste to skúsili, či ste prípadne niekedy skombinovali nejakú techniku s inou, či to máte radi, či sa vám to páči, alebo vám to príde úplne nezmyselné, ťažké, náročné, prípadne čokoľvek, s čím ste sa pri práci s akvarelom alebo suchým pastelom stretli. Ja už tuto doľaďujem len nejaké posledné rozmazanice a šmuhy. Budem veľmi rada, ak sa pochválite prípadne s vašim výtvorom alebo s nejakým postrehom. Samozrejme platí, že čokoľvek, čo vám vo videu chýbalo alebo bolo navyše, krátke, nerozumiete niečomu, chcete vysvetliť, zopakovať, prejsť si, stačí, keď napíšete. Teším sa na vaše komentáre a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!